Vonkajšia expozícia Bane starošek svätých v Banskej Hodruši sa rozrasla o funkčnú repliku Banských stúp. Aj keď na pôvodnom mieste už jedna replika stála, no nevhodne zvoleným materiálom veľmi rýchlo zhnila. Tá pôvodná bohužiaľ sa dostala do takých technických, takého technického stavu, že bolo potrebné zrekonštruovať koleso a hlavných riadiel, čo vlastne bolo ideou, teda správame to cez občianske združenie Kerling. Od tejto chvíle si navštevníci môžu prezrieť nielen prácu v podzemí a sfárať do bane, v mineralogickej časti zase produkty, kvôli čomu tam baníci fárali, ale teraz aj vďaka tejto funkčnej replike spôsob spracovania týchto rúd. Toto zariadenie je vlastne mechanizovaný multimažiar, to znamená, že fungoval systém zdvíhania veľkých tlkov, ktoré roztlkali rudu na prášok, tak aby sa z nej dali potom vyextrahovať drobné zrniečka zlata a striebra. Sú tu nejaké závody, ale budujeme viac menej turistický ruch. Či sú je to cyklotrasy Bajkom, Tajchom, a vlastne táto stupa znovu rozšíri povedomie o našej obci aj atrakcie našej obci. Takže som veľmi rád, že sa podarilo za spolupráci s Vyšším územným celkom Banská Bystrica, Slovenskej Banskej a takisto oblastnej organizácie cestovného ruchu obnoviť túto stupu. Práve vďaka týmto organizáciám a 10% prispeniu aj občianskeho združenia Kerling mohli vo štvrtok slávnostne túto repliku v bani starošek svätých spustiť. Podporujeme aj menšie projekty, aj väčšie projekty. Ja som rád, že sú podporené viac menej menšie projekty, ktoré nám zatraktívňujú nielen centra turistické, ale zatraktívňujú aj ich okolie. Ide nám o to, aby v našom regióne prespalo pomerne viac turistov, čo prináša samozrejme viac financií do regiónu. Nás požiadali po zhruba 5 rokoch tej činnosti, tej pôvodnej stupy, či by sme im nepomohli, a teda chceli sme im pomôcť s replikou z lepších, kvalitnejších a teda aj drahších materiálov. Požiadali nás, my sme požiadali naše nadriadené organizácie, čo je Krajská organizácia cestovného ruchu Banskobystrický správny kraj a rozvojová agentúra Banskobystrického samosprávneho kraja, kde sme teda podali rozvojový zámer na takúto rekonštrukciu, repliku teda tej Banskej stupy, a veľmi sa tešíme, že nám to schválili. A za nejakých 10 000 eur sme túto repliku teraz už aj dali do života, vyskúšali. Je to veľmi krásny predmet a veľmi sa z toho tešíme. Okolí v Štiavnických vrchoch síce existujú nejaké menšie modely stúp, ale toto je jediná funkčná, ktorá naozaj funguje aj na pohon vodnou energiou.